starý. Čo majú? Čo to máš? Auto. Koko, ty kupič. Lado Nivo. Lada Nivo. Chce rovinku, ne? No, čo toto? Aha, červená. Štart z červené. A to tým si čalo. Už máme zelenú? A? Na ďalšia červená. Čo im jebe? Moc rýchle auto máš. No, kurva. Čo ti poviem? Ako nejde to najhoršie? Jedna dvojka, TZ-čko. Koľko, no. Ešte, že to není HTB-čko, lebo... No, rezerve. A tu bude rovinka strašná inak. A na policajtov, ne? No. Videl si, jak uhla z tej zastavky, tá kurva. Najlepšie zadný náhol na mokré cesty a koľko. Čavo, koľko sme išli? 140. Kilo 40, povedič. Kto by to bol povedal, kam až jedného dňa uletím? Kto by to bol povedal, kam sa dostanem? Vypadni z tu C2, skurvenú. Buzeranské decko. Strašná decko. Koko, nejaká vec, more. Jedem tam, už domov musím odne zákusky. Víš? Zákusky, ty kokot labužníka. Jedni to drýsť. No, idem do toho. A 125 tisíc piči. To vážne chceš to odbočovať, ty kokot? No, tak tady asi, ne? No. Som si tam dal šišku, počuješ to? No. Počuješ to zvuk? Až tak jedna dvojka, no, celkom to ide. Na jedna dvojku, kde je to sen? Ty koko, to mu vrš. Ukaži, kde možno. Pokud kresne mi bolo. No, už idem z Labožníku. No, čau. Я злобуш.